priloženom materiáli navrhujeme systémové zmeny v slovenskom a možno aj českom volejbale. V navrhovaných zmenách využívam svoju viac ako 60-ročnú skúsenosť pôsobenia vo volejbale. Úvodom uvádzam moju životnú volejbalovú cestu. Ivan Mačura, narodený 1939, hráč Červenej Hviezdy Bratislava 1955 až 62, juniorský reprezentant Slovenska aj Československa 1958 až 60, tréner družstva žien Čeha Bratislava 1959 až 62, vysokoškolský učiteľ na katedre telesnej výchovy a športu Pedagogickej fakulty v Nitre, neskôr Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre 1962 až 2006. Autor desiatok publikácií a dvojdielneho filmu o volejbale 1962 až 2006, tréner družstva mužov Vysokej školy poľnohospodárskej v Nitre 1988 až 90. Funkcionár, predseda trénersko-metodickej komisie volejbalu SUV ČSZTV, člen, ktorý zastupoval Slovensko v ústrední trénersko-metodickej komisii volejbalu UVČSTV v Prahe 1969 až 90 a neskôr ako divák volejbalu som okrem iného zažil všetky zmeny, ktorými prešiel volejbal od roku 1956 až po súčasnosť. V prezentovaných kontúrach nám ide o rozbitie storočnej celosvetovej dogmy a predstavu o priebehu hry vo volejbale v realite a o návrhy iných zmien vo volejbale. Poprvé, ide nám o rozbitie stále sa opakujúceho priebehu stoviek miliónov tých istých akcií, ktoré trvajú 4 až 15 sekúnd. Takto hráme od roku 1920 do dnes. Ako vyzerá tento priebeh akcie? Podanie súpera, príjem podania našim družstvom oblúkom prstami, neskôr bágrom na nahrávača, nahrávač nahráva smečiarovi oblúkom na smeč, potom smečujeme, na druhej strane je blok súpera alebo obrana v poli súpera, niekedy útok súpera. A znovu 100 rokov to isté. Po druhé, ide nám o rozbitie asi 40-ročných dogiem v plážovom volejbale, kde sa 40 rokov opakujú tie isté akcie. Podanie súpera, príjem podania bágrom, prihrávka oblúkom na nahrávača a potom je nahrávka nahrávača bágrom alebo prstami oblúkom na smeč do ľavej alebo pravej polovice siete, kde príjmajúci hráč zachytil loptu, náš smeč, blok súpera alebo zachytenie lopty v poli, niekedy útok súpera. Zmenou taktiky po 100 rokoch v šestkovom volejbale alebo po 40 rokoch v plážovom volejbale chceme navrhovanou zmenou ovládať priebeh jednotlivých rozohier. Útočíme a bránime tak, ako chceme my, nie tak, ako vyžadujú súčasné dve dogmy pravidiel a hry, alebo ako to realizuje náš súper. Po tretie, navrhujeme systémové zmeny v slovenskom volejbale. Len ak budeme chcieť uskutočňovať zmeny, môže byť slovenský volejbal, alebo aspoň niektoré jeho časti, európsky alebo svetový. Napríklad v usporiadaní majstrovstiev sveta, víťazstvom na majstrovstvách Európy, a tak ďalej, tak ako to bolo počas rokov 1945 až 90 v Československu. Aké sú dnešné kľúčové problémové otázky slovenského volejbalu? Volejbal a my volejbalisti v Slovenskej republike. Odkiaľ sme prišli, kto sme, čo chceme a kam smerujeme. Problémová a otázka. Vzhľadom na krízovú situáciu vyvolanú nedostatkom vykurovacích energií Slovenskej republiky a
a aj v celej Európe, sme schopní začať presadzovať historickú zmenu opätovného presunu tréningov a súťaží volejbalu od konca marca do konca októbra s výnimkou najvyššej súťaže Slovenskej republiky. Sme ochotní presadzovať tréningy a súťaže na asi 1000 pieskových ihriskách na Slovensku pri školách s rozmermi pieskovej plochy 24x16 metrov a na vonkajšie antukové ihriská. Sme schopní radikálne zmeniť nižšie popísanú cestu volejbalistov v ich športovom volejbalovom živote. U detí s volejbalom začíname na pieskových ihriskách asi od 6 do 10 rokov. Na pieskové ihriska 18x9 metrov v systéme jar-jeseň presunieme aj čas okresných, krajských a celoslovenských súťaží šestkového volejbalu, pričom v letných mesiacoch júl, august sa budú organizovať turnaje. Súčasne budú prebiehať podobné súťaže a turnaje aj na antukových ihriskách. Tréning a turnaje v zime budú prebiehať v akýchkoľvek telocvičiach, ktoré nemusia vyhovovať pravidlám volejbalu. Dôležitá pripomienka, vzhľadom na medzinárodné požiadavky FIVB, družstva mužov a žien najvyššej volejbalovej súťaže SR budú trénovať a hrať v halách tak, ako doteraz. Pieskové ihriská, vybudované spoločne so Združením miest a obcí Slovenska, Slovenskou volejbalovou federáciou, Slovenským futbalovým zväzom, ten by ich tiež mohol využívať, a základnými strednými školami by mali byť chrbtovou kosťou plánovaných asi 1000 spoločenských a pohybových multifunkčných komunitných centier na Slovensku. Pozrite sa nižšie na vizualizovaný projekt centra, ktorý sme urobili s pánom Zlatošom, s umiestnením ihrisk na základnej škole Škultetýho Nitra. 100 rokov má stará prvá dogma, ide o hru v oblúkoch v šestkovom volejbale. Má herné špecializácie, smečiar, nahrávač, neskôr zbiehajúci nahrávač, neskôr aj tzv. Obojživelník, univerzál. Realizáciou variantu prvej dogmy Československo, respektíve Československá socialistická republika, získala zlato na majstrovstve sveta alebo majstrovstve Európy mužov v rokoch 1948, 1955, 1958, získali sme striebro v roku 1950, 1967, 1971, 1985. To bolo u mužov. U žien na majstrovstve sveta alebo majstrovstve Európy v rokoch 1955 sme získali zlato. Na majstrovstve Európy alebo sveta v roku 1949, 1958, 1971, 1993. Striebro sme získali u žien v rokoch 1950, 1967, 1987. Bronzovú medailu získali muži na olympijských hrách v roku 1964, striebornú v roku 1964 a 1968 bronz. Popis jednotlivých akcií v prvej dogme. Lopta po príjme letí na nahrávača oblúkom, nahrávač alebo zbiehajúci nahrávač nahráva oblúkom s mečiarom, tí útočia po diagonále alebo po čiare, alebo ulievajú. Na strede siete útočí rýchlikár. Dĺžka času jednej celej rozohry od príjmu podania po útok, príjem podania, nahrávka nad úrovňou hornej pásky na sieti asi 4 až 6 metrov vysoká, smeč z ľavej zóny 1 alebo 2 alebo 3, alebo na strede rýchlik zo zóny 4, alebo smeč z pravých zón
7, 8, 9. Ten čas je asi 6 sekúnd. Jediné kritérium, v ktorom s rôznym výsledkom realizujeme prvú dogmu, podanie súpera príjmajúci hráč odbije obyčajne bagrom, oblúkom sieti na nahrávača. Z toho vychádza to jediné kritérium. Málo využívanou časťou starej prvej dogmy z 50. rokov je nahrávka na prvú. Platí zásada, platila, ak môžeš, nahraj prvú loptu na útok. Dĺžka času jednej rozohry. V tomto prípade prihrávka oblúkom na sieť ľavému alebo pravému smečiarovi, ktorý útočí tzv. Z prvej, alebo nahráva vo výskoku na smeč strednému alebo krajnému smečiarovi. Tá dĺžka času je 3 až 4 sekundy od nahrávky po útok. V druhej, podľa mňa tzv. Zabudnutej dogme, vytvorenej americkými volejbalovými teoretikmi a komplexne použitej len raz na 24. olympských hrách v Soule v Južnej Kórei, si smečiar vyberá miesto útoku, prikazuje nahrávačovi rob, čo ti kážem, potom počas asi 3 sekúnd so slobodným výberom miesta útoku na sieti v jednej z 9 jednometrových zón, ktoré majú šírku asi 50 cm a výšky nahrávky nad hornou páskou siete. V druhej dogme útočíme pomocou toku hrozieb útoku v čase aj s krížením rozbehu smečiarov v 4 sledoch. Medzi odbitím nahrávača a úderom smečiara do lopty, prvý sled, to je prvá hrozba, 0,2 sekundy, výška nahrávky je asi 1 meter nad páskou siete, útok druhým sledom, to je druhá hrozba, 0,4 sekundy, výška nahrávky je asi 2 metre nad páskou siete, potom môže nasledovať tretí sled, čo je tretia hrozba, v čase 0,6 sekundy od odbitia lopty nahrávačom, výška nahrávky je 3 až 6 metrov nad páskou siete. Ešte môže byť aj štvrtý sled, štvrtá hrozba, ktorá sa realizuje v čase 2 až 4 sekundy. Ide o nahrávku hráčom zadného radu, niekedy v kombinácii s druhým sledom. V hernej situácii v navrhovanom systéme hry v tuneloch, tzv. Biliarde, využívame 2 prihrávkové tunely, ktoré začínajú prijímajúceho hráča a smerujú k jednému z 2 súčasne zbiehajúcich ľavého a pravého nahrávača, povinne nahrávajúcich vo výskoku zo zóny 3 alebo zo zóny 7. Potom nasledujú 2 nahrávkové tunely, tie sú pred a za ľavým nahrávačom, ktorý zbehol do zóny 3. Tento nahráva vo výskoku v tuneli za hlavu do zón 1 alebo 2, pred seba do zón 3, 4, 5, alebo pred seba do zón 8 a 9. V zóne 7 je druhý nahrávač. Pred a pravým nahrávačom, to je ten druhý prípad, ktorý zbehol do zóny 7, tento nahráva vo výskoku za hlavu do zón 8 alebo 9, potom môže ešte nahrať pred seba do zón 7, 6, 5, 4, 2 a 1. V druhej dogme chceme upozorniť poslucháčov a divákov na zabudnutú americkú dogmu a systém hry, v ktorom išlo o tok hrozieb v útoku. Ďalej uvádzame tretiu revolučnú dogmu, ktorá má priniesť zmenu v slovenskom volejbale. Ide o hru v tuneloch a hru v kvádri. Návrhom na tzv. Lomený rozbeh a výber miesta útoku podľa rozhodnutia útočiaceho hráča
chceme rozbiť asi 40-ročné dogmy v plážovom volejbale, kde sa 40 rokov opakujú tie isté akcie. Súper podáva, my príjmame podanie bágrom, prihrávka oblúkom na nahrávača, nahrávka bágrom alebo prstami oblúkom na smeč do ľavej alebo pravej polovice siete, kde príjmajúci hráč zachytil loptu, potom nasleduje na smeč, potom je blok súpera, alebo súper zachytil loptu v poli a niekedy je to spätný útok súpera. V tejto novej taktike rozbijame dogmu, v ktorej doteraz miesto útoku na sieti určuje nahrávač a tým manipuluje so smečiarom. Teraz bude manipulovať smečiar s nahrávačom. V navrhovanom novom systéme hry v plážovom volejbale sa pokúšame rozbiť priebeh 40-ročných akcií v tomto športe. No a na záver chcem divákov tohto videa upozorniť na materiál rozbitie storočných dogiem vo svetovom volejbale, ktoré nájdete v priloženom linku.